Čomu sa to teda vlastne venujem? Spolupracujem so vzdelávacou medzinárodnou akadémiou, ktorá sa zameriava na vzdelávanie v oblasti obchodovania na finančných trhoch. A všetko vzdelávanie tu máme v slovenskom jazyku. A okrem toho, že sa tu naučíš obchodovať od úplných základov, od úplnej nuly, čiže aj keď tomu absolútne nerozumieš, tak je to úplne v poriadku. A okrem toho teda dostávaš k dispozícii aj pomocné nástroje, ako napríklad aplikácie, kde len jednoduchým spôsobom kopíruješ nápady od profesionálnych obchodníkov. Takisto aj rôzne platformy, či už využívajúce umelú inteligenciu, ktorá vlastne obchoduje za teba. Ty si to len na začiatku potrebuješ nastaviť, čo spoločne s ľahkosťou zvládneme, alebo platforma, ktorá ti napovedá tipy na obchody. A toto ti vlastne pomôže na začiatku vytvárať si nejaký ten príjem, kým sa to naučíš sám. Naša spoločnosť neustále inovuje svoje produkty a služby, aby vlastne pomáhala svojim zákazníkom čo najviac maximalizovať zisky a čo najviac minimalizovať straty. Táto akadémia už vychovala niekoľko profitabilných traderov, ktorým vlastne tento príjem tvorí už ich hlavný zdroj príjmu.